poručník Piardy na Slovakii. Уважаемый господин председатель правительства, дорогие коллеги, очень рады вас видеть. Да. Уважаемый господин председатель правительства, дорогие коллеги, мы очень рады вас всех видеть. Я помню ваш визит еще в Москву. Я хочу еще раз выразить вам слова благодарности за то, что вы сочли возможным приехать и разделить с нами все эмоции, связанные с победой во Второй мировой войне, в борьбе с нацизмом. И сейчас мы с вами встречаемся в Пекине на подобных торжествах в связи с окончанием, уже полным окончанием Второй мировой войны. Мы очень ценим ту независимую внешнюю политику, которую проводите вы и ваша команда, ваше правительство. Политика дает результат положительный. Прежде всего, конечно, я имею в виду экономические показатели. И в этой связи хочу отметить, что Россия остается надежным поставщиком энергоносителей, но и ваши компании некоторые продолжают работать и не безуспешно на российском рынке, что тоже, на мой взгляд, полезно для словацкой экономики в целом. Тем не менее, мы, к сожалению, живем в условиях сложных, связанных с различными внешними ограничениями. Когда-то у нас был товарооборот в 10 миллиардов долларов, если в долларовом эквиваленте считать. Сейчас он упал до уровня менее 4%. Правда, есть определенные подвижки на положительного плана. Надеюсь, что мы эти тенденции сможем усилить и сохранить. Я очень рад возможности встретиться с вами снова здесь, в Пекине, на полях мероприятий, связанных с 70-летием окончания Второй мировой войны. Ďakujem pekne, pán prezident. Mám na úvod veľmi nepríjemnú otázku. Ako sa máte? Если я жив, то это уже хорошо. Это вопрос приятный. Приятный вопрос. Ďakujem pekne. Это каждый Ďakujem касается. pekne. Chcem poďakovať najskôr za obrovskú mieru pohostinnosti, ktorú ste mne a slovenskej delegácii prejavili počas oslav 80. výročia konca druhej svetovej vojny. Bol to pre nás, pre všetkých, obrovský zážitok a verte mi, že absolútne neľutujem a ani neberiem kritiku, ktorá došla na moju hlavu zo strany členských štátov Európskej únie, pretože toto ja mám v hlave usporiadané. Ja presne viem, čo sa udialo počas druhej svetovej vojny a preto som aj tu dnes, pretože je evidentné, že národy bývalého Sovietskeho zväzu a Čína zaplatili najväčšiu daň, pokiaľ ide o druhú svetovú vojnu. Takže ešte raz ďakujem za pohostinnosť. Pán prezident, chcem potvrdiť, že naša politika na Slovensku je orientovaná, pokiaľ ide o druhú svetovú vojnu, k úcte a k rešpektu obetiam a preto chcem zopakovať, že budeme pokračovať v spolupráci aj s vašim veľvyslanectvom v Bratislave, pokiaľ ide o obnovu a rekonštrukciu vojenských cintorínov. Máme jeden veľký spoločný projekt, a to je projekt v Michalovciach, kde možno ani nie sme schopní držať tempo s vami, ktoré je veľmi vysoké, ktoré ste nastavili, ale chcem vás ubezpečiť, že všetky záväzky, ktoré sme na seba prevzali v Michalovciach, budú naplnené a takto to bude aj na celom Slovensku. Veľká úcta, rešpekt pamätníkom a k vojenským cintorínom. V tomto duchu sa môžete absolútne na nás spoľahnúť. Pán prezident, veľmi rád by som prišiel s nejakými dobrými posolstvami. Viete, že sme členský štát Európskej únie a sme členský štát NATO. My považujeme členstvo v týchto organizáciách za náš životný priestor. Ja nepatrím medzi politikov, pán prezident, ktorí by chodili a
ťahali také motúzy popod nos. Hovorím tak, ako to je. Toto je náš životný priestor. Máme na mnohé veci rozdielne názory. Musím potvrdiť, že sme komunikovali s našimi partnermi v Európskej únii túto návštevu v Číne, aj naše stretnutie, ale nemám žiadne posolstvo dobré, ktoré by som vedel priniesť. Teraz sa budú možno médiá na tom zabávať, ale vašemu pánovi hovorcovi som začal pred týmto stretnutím hovoriť jeden príbeh o žabe. Niekedy mám pocit, že my sme ako tá žaba na dne studne. Tam sedíme a myslíme si, že to nebo je iba také veľké, ako vidíme z tej studne hore. Ale bohužiaľ, ten svet je iný. A niekedy som veľmi sklamaný z toho, že nie sme schopní v Európskej únii, napriek tomu, že si veľmi vážime Európsku úniu, je to náš životný priestor, reagovať na pohyby sveta. Nie sme schopní. A nerozumiem niektorým rozhodnutiam, ktoré sa prijímajú. Preto chcem veľmi otvorene, pán prezident, povedať na tomto stretnutí, že nám mimoriadne záleží na štandardizácii vzťahov medzi Slovenskou republikou a Ruskou federáciou. Chcem navrhnúť čo najrýchlejšie stretnutie zmiešanej komisie. Vráťme sa naspäť k tomu, čo bolo typické pre naše krajiny, pokiaľ ide o hospodárskú spoluprácu. Hľadajme prieniky, kde môžu naše krajiny veľmi úspešne spolupracovať. Chcem poďakovať za bezpečné a pravidelné dodávky, pokiaľ ide o plyn, ktorý dostávame cez Turkstream. Ten objem sa postupne zvyšuje, sa postupne dostávame k takmer 4 miliardám metrov kubických. Veľmi ostro, opakujem, veľmi ostro reagujeme na útoky na ropnú infraštruktúru, ktoré tu boli. Ja sa mám stretnúť v piatok v Užhorode s prezidentom Ukrajiny a budem túto otázku veľmi vážne otvárať. Jednoducho toto nie je možné, aby takýmto spôsobom sa útočilo na infraštruktúru, ktorá je pre Slovensko životne dôležitá. Poznáte náš názor na rozhodnutie Európskej komisie, pokiaľ ide o repowering, to znamená zastavenie toku plynu od 1. januára 2028. My toto rozhodnutie nebudeme nikdy podporovať, budeme voči nemu hlasovať v Európskej únii. Ale ja som presvedčený, že do 1. januára 2028 sa môže ešte veľa zmeniť a že repowering, teda rozhodnutie, ktoré tu máme v rámci Európskej únie, nebude platné, pretože nás výrazne poškodzuje. Preto opakujem, chceme naďalej spolupracovať v oblasti energetickej. Máme záujem o dodávky ruského plynu, máme záujem o dodávky ruskej ropy, máme záujem spolupracovať aj v iných oblastiach. Môžem povedať, že Slovenská republika chce postaviť úplne nový jadrový reaktor, úplne nový, do rúk štátu o výkone okolo 1100 MW. Komunikujeme s americkou spoločnosťou Westinghouse. Vy dobre viete, že všetky existujúce reaktory, ktoré máme na Slovensku, sú výroby sovietskej, ruskej, všetky, ktoré máme. A atomová energia na Slovensku nám zabezpečuje nadpolovičnú väčšinu celej produkcie, ktorú máme. Ja by som privítal, pokiaľ by v tomto novom projekte bola rusko-americká spolupráca. Veľmi by som to privítal, keby takáto možnosť bola. A budem pozbudzovať špecializované ruské spoločnosti, aby komunikovali s americkou spoločnosťou Westinghouse na takéto možnosti. Preto, ak s tým budete súhlasiť, vážený pán prezident, navrhujem stanovenie dátumu stretnutia zmiešanej komisie. Myslím si, že robíme dobré kroky. My sme sa pustili cestou vydávania víz pre ruských občanov. Sme v Schengene, je to komplikované, ale nevidím žiadny dôvod, prečo by štandardizácia vzťahov nemala medzi našimi krajinami pokračovať. Vážený pán prezident, ako som povedal, neprichádzam so žiadnym posolstvom. Naopak na mnohé témy, ktoré sa týkajú vojnového konfliktu na Ukrajine, mám diametrálne odlišné postoje, ako majú niektoré štáty, členské štáty Európskej únie. Preto chcem využiť toto stretnutie, vážený pán prezident, aj na to, že či by som ja nemal nejaké posolstvo priniesť odtiaľto,
pretože sme pozorne sledovali summit v Spojených štátoch, ku ktorému blahoželám, pretože to je významný krok, ktorý ste urobili s americkým prezidentom. A veľmi by som privítal, keby som mohol dostať nejaké základné informácie, kde sa nachádzame, čo môžeme očakávať, pretože na jednej strane som, pán prezident, veľmi kritizovaný za to, že som tu v Pekingu a že sa stretávame. A na druhej strane už všetci budú zajtra telefonovať, že čo ti pán prezident Putin povedal, že čo sa deje. Takže bol by som rád, keby sme si nejaké základné informácie v tomto duchu vymenili. Ešte raz ďakujem za túto príležitosť, teším sa, že vás vidím. Teším sa, že robíme krok za krokom tú klasickú štandardizáciu vzťahov medzi nami a vami. Pripomínam ešte raz, že sme v Európskej únii, čaká nás vážne rozhodnutie, pokiaľ ide o členstvo Ukrajiny v Európskej únii. To je vážne rozhodnutie. My tvrdíme, že každá krajina má právo na európsku perspektívu, vrátane Ukrajiny, ale súčasne veľmi vážne podčiarkujeme, že musí Ukrajina splniť všetky podmienky na vstup do Európskej únie a že nemôžu prevládnuť politické kritériá nad kritériami pripravenosti tohto štátu vstúpiť. Myslím, že to bude silná téma, o ktorej budem hovoriť s prezidentom Zelenským v piatok. My podporujeme v tomto Ukrajinu. Ja som veľmi rád, že sa naplnili moje slová o tom, že Ukrajina nemôže byť členský štát NATO. To som hovoril veľmi jasne od samého začiatku. Táto téma je, dúfam, vybavená definitívne, ale pokiaľ ide o Európsku úniu, to je téma, kde sme my pripravení s Ukrajinou veľmi intenzívne spolupracovať. Takže ešte raz ďakujem a myslím, že som otvoril pár tém, o ktorých by sme mohli spoločne hovoriť. Ďakujem pekne. Уважаемый господин председатель правительства, Словакия, как известно, и член ЕС, и член НАТО. Вы можете себе позволить критиковать их политику, потому что это как бы ваше сообщество, ваша семья сегодня. Я не хочу вас ставить в сложное двойственное положение и заниматься критикой НАТО и Евросоюза. Не хочу их сравнивать